Čo? Rýchly sex? Nie, ani na rozlúčku. Vybral si si Adama, tak si ho maj. Ty si mi ho vybral! Prečo na mňa hádžeš tie psie oči? Vieš mi to vysvetliť? Vyháňajú ma z útulku. Som nechcené plemeno a keď si ma nikto neadoptuje, tak ma uspia. Hovno. Ja som ťa chcela. Keď som sa ťa opýtala, čo mám robiť, povedal si mi, že nebudeš náplast na rany po Adamovi. Mám ti osviežiť pamäť? Teraz si ich zaplátala sama, hej? Vytvorila si šťastnú, zaplátanú rodinku a budete šťastní, až kým nepomriete. Počúvaj, tebe o čo ide? Doteraz si bola nefér len voči mne a voči Adamovi. Ale do toho zaťahuješ malú Kláru. Je to nefér. Ideš jej ponúknuť niečo, čo jej nedokážeš dať. Lebo nemôžem byť jej skutočná matka? Nie, lebo jej od začiatku klameš. Jej? Jej aj sebe. Ideš si založiť šťastnú rodinu s mužom, ktorého nemiluješ. Okej, lebo milujem teba. Áno. Veď si to už konečne priznaj. Vieš, prečo som sa s tebou vyspala? Chcela som vedieť, či ma to prevalcuje. Či si dosť silný na to, aby si ma otrhol od Adama. Dobre. Vzdávam sa, som slabý. Ja neviem, čo si ty čakal? Čo si čakal? Že kopnem Adama do zadku a poletím za tebou, aby si ma mohol kopnúť do zadku ty? A takto sa budeme kopať navzájom, až kým nepomrieme. Toto je pre teba šťastná rodina? A ty tu čo pobehuješ?